Počujeme sa? Dobrý večer. Cítim sa troška ako host na cudzej svadbe, alebo host na cudzom pohrebe, lebo vy ste boli primárne zavolaní do kabinetu Jana Švankmajera a Ivana Melicherčíka a zrazu je tu ešte nejaká iná ponuka. To je ako keď prídete do hypermarketu a tam máte, že kúpte si 2 litre coli, ale zaplatíte iba 1,5 litra, tak teraz budete mať s výstavou ešte takú možnosť si zakúpiť knižku, ktorú sa mi podarilo spraviť s Ivanom Melicherčíkom a ktorú vydalo vydavateľstvo Artforum. Tá kniha sa volá Zberateľ alebo Zmluva s diablom. A dôvod, prečo som sa tú knihu rozhodol napísať, respektíve vyspovedať Ivana Melicherčíka, bol veľmi jednoduchý. Ja zhruba od svojich 25-30 rokov som sledoval v novinách, v médiách a všelikde každú chvíľu, že bude nejaká výstava z zbierky Ivana Melicherčíka. A tak som si hovoril, že Ivan Melicherčík nebude asi zrejme človek z mesa a kostí, ale že to bude nejaká inštitúcia, lebo však každý rok urobiť niekoľko výstav a vždy iných. Ivan Melicherčík zbiera pána Švankmajera, ale zbiera rovnako tak Afriku, Galandu, Galandovcov, moderné umenie všeobecne, naivné umenie. Tak som si hovoril, to predsa nemôže byť v silách jedného človeka. A preto som rád, že som nakoniec sa presvedčil o tom, že Ivan Melicherčík nie je inštitúcia, ale človek z mesa a kostí. A pravdu povediac, k niečomu sa musím priznať. Každá správna detektívka končí odhalením vraha. Ja som vyspovedal Ivana Melicherčíka, ktorý mi rozpovedal svoj život, svoje zberateľské odysei, svoje zberateľské zmluvy s diablom, ale aj keď som tú knihu dokončil a dneska už viem, že Ivan Melicherčík je človek z mesa a kostí, aj tak tomu neverím. Myslím si, že je to nejaká prazvláštna inštitúcia a koniec koncov, tak ako Ivan želal pánovi Švankmajerovi, aby jeho príšery raz ožili, tak som ja presvedčený, že Ivan Melicherčík ako človek je v skutočnosti príšera, ktorá ožila a zaplnila priestor slovenskej kultúry neuveriteľným množstvom vecí, ktoré do každého z nás, dúfam, zasejú alebo zasiali nejaké semienko viery v to, že tento svet môže byť krajší práve vďaka umeniu. Ďakujem pekne. Do okamihu, keď sme dostali možnosť túto zbierku začať pripravovať na výstavu, som hľadal spôsob, ako poďakovať Janovi Švankmajerovi a Ivanovi Melicherčíkovi. Myslím si, že tento výnimočný spôsob, ktorý ste počuli, bol viac ako dokonalý, takže páni, ďakujem veľmi pekne za možnosť, že môžeme vás tu vystavovať a ďakujem veľmi pekne za osobitú formu, ako povedať toto. Ďakujem za nás všetkým, takže už len naozaj vítajte na dnešnej výstave. Dobrý deň.